Nezákonné ovplyvňovanie priebehu športového zápolenia, ktorého cieľom je prospech pre seba alebo niekoho iného, dostalo vo svete názov match fixing. Žiaľ, jeho vykonávateľmi sú dobrovoľne či proti svojej vôli športovci. Slovenský futbalový zväz na tento fenomén reaguje preventívne. Organizuje semináre, ktoré po Fortuna ligistoch v súčasnosti navštevujú aj mládežníci. Chceme týchto hráčov čo najskôr varovať, aby vlastne vedeli na tieto hrozby adekvátne reagovať, keby sa nám dostali. Vlastne preto sme začali školenia v 19-kách, 17-kách, teraz počas leta, teraz robíme u 15-ku. Všetko o matchfixingu a jeho hrozbách si mohli prednedávnom vypočuť aj starší žiaci Spartaka. Naozaj už v podstate v takomto mladom veku už ako sa naučia proste dostanú tie informácie o tom, čo ich dúfam, že nestretne v budúcnosti, ale naozaj je to teraz momentálne dosť frekventovaná téma. Určite to nie je vhodné pre ten futbal a nie je to, neposúva to nejak, nie je to najlepšie pre to a len to zhoršuje tie zápasy, určite keď sa proti tomu bude bojovať, tak to bude najlepšie. Mladí Spartakovci sa oboznámili s osudmi, ktoré postretli športovcov zapojených do matchfixingu. Osoby, ktoré najčastejšie stiahnu futbalistov k negatívnemu ovplyvneniu stretnutia, sú vo väčšine bývalí hráči, tréneri alebo funkcionári. Sú rôzni ľudia, ktorí hľadajú nejaké slabiny tých hráčov a podobne. To znamená, že chceme tých hráčov, nechcem páči zastrašiť, ale chceme ich na to upozorniť, aby vlastne nie im dať nejaký návod, ako to robiť, ale ako zistiť, ako tí hráči, ktorí náhodou podľahli nejakému pokušeniu, potom dopadli v tejto oblasti. Matchfixingu sa nevyhli ani vyspelé krajiny ako Nemecko či Rakúsko. Na Slovensku bol najznámejší prípad spojený s klubom DAC Dunajská Streda. Borí sa s tým, dá sa povedať, každá krajina, aj na Slovensku máme prípady, ktoré momentálne vyšetrujeme. To znamená, že možno, že v najbližšom období to budete mať aj v médiách, tieto prípady, keď ich došetríme. V prípade, že je na športovca vyvíjaný nátlak v spojitosti s vypustením pretekov či zápasov, treba túto informáciu okamžite posunúť dôveryhodnej osobe. Marek Žolnaj, Spartak TV.